miestna akčná skupina Lev, o ktorej aktivitách sme vás priebežne informovali v našom vysielaní, sa momentálne nachádza na konci jedného programovacieho obdobia. K 31. augustu uzatvorila žiadosťou o platbu, tou záverečnou žiadosťou o platbu miestna akčná skupina Lev svoju administratívnu činnosť. Takže vlastne sme v takom medziobdobí, kedy ešte nie je nové programovacie obdobie spustené pre miestne akčné skupiny a zároveň teda nie je ešte ukončené to staré obdobie. Čakáme, či naša aktivita, naša činnosť občianskeho združenia bude pokračovať. Existencia občianskeho združenia v ďalšom programovacom období nie je automatická a bude závisieť od toho, či uspeje v predkladaní novej stratégie. 15. decembra je deadline pre podanie tzv. Projektového návrhu integrovanej stratégie, ktorá bude schvaľovaná v takom dvojkolovom procese. To znamená, že najskôr zistíme, či nám výberová komisia schváli tento projektový návrh a v druhom kole teda budeme žiadať o nenávratné finančné prostriedky. Do územia miestnej akčnej skupiny prostredníctvom jej projektov prišlo v minulom období s prostriedkou Európskej únie približne 2,5 milióna eur. Aj keď nešlo o horibilnú sumu, väčšina samospráv prostredníctvom v nich zrealizovala aj niekoľko projektov zameraných predovšetkým na skvalitnenie vlastnej infraštruktúry. Maska má ako veľmi regionálne využitie veľké, nakoľko my ako malé obce by sme sa ťažko v takej veľkej miere, ako sa to doteraz podarilo obciam zapájať sa do tých mekých projektov, tých malých projektov, zúčastnili toho, lebo ozaj aj tá informovanosť skrz tej masky bola oveľa väčšia ako na úrovni len obecnej. Mali sme spracovaných 5 projektov, ktoré boli všetky úspešné a približne tam si jednalo sa o finančný obnos 100 000 eur. Viac menej bolo pre mládež, pre športovcov, multifunkčné ihrisko, posilovňa. Ďalej sme zrekonštruovali schody ku kostolu, spoločenskú sálu, čo je veľký prínosom, pretože máme teraz záujem o prenajom priestoru týkajúcich sa svadieb, plesov a podobne. Rozvoj obce, revitalizácia parku, výstavba detského ihriska. Kolo 70 000 eur to bolo. Združenie ako v turizmu Levoča sme robili projekty v podstate cez výstavy, organizovanie výstav a rôzne cyklotrasy a podobné veci. Takže ja si myslím, že tá maska má opodstatnenie v rámci regiónu. Je to pomoc pre obce aj pre súkromný sektor, takže je to len na tom, by som povedal, na rozvoji a spolupráci vzájomnej a podpore za navzájom. Z pohľadu potreby ďalšej existencie miestnej akčnej skupiny napokon po niekoľkomesačnej príprave schválilo minulotýžňové valné zhromaždenie novú integrovanú stratégiu pre nasledujúce programovacie obdobie, v ktorom by malo dôjsť k navýšeniu balíka financií. Očakávame alebo môžeme žiadať 3 milióny 300 tisíc eur. V uplynulom období to bolo 2,5 milióna eur na iná činnosť, teda kancelárie MAS i na samotné projekty. Mesto Levoča podobne ako v minulom, tak aj v nadchádzajúcom období by chcelo čerpať finančné prostriedky na zhodnotenie už existujúcej infraštruktúry. Každá miestna akčná skupina má zmysel pre región. Mesto bolo zaradené do takej grantovej oblasti, kde môže čerpať aj na cesty a chodníky, finančné prostriedky. A toto je možno taký jeden z najvýraznejších posunov, lebo tam bol vždy zadrhal v tejto oblasti. Keďže ide o posledné obdobie čerpania európskych finančných prostriedkov, väčšiu šancu na úspech budú mať projekty zamerané na rozvoj zamestnanosti a trvalej udržateľnosti najmä v oblasti turizmu. A to je priestor najmä pre podnikateľské subjekty. Že v minulosti súkromný podnikateľ musel byť z radou podnikateľov, ktorí pôsobia priamo v cestovnom ruchu a poskytujú ubytovanie na súkromí a mohol žiadať o doplnkové služby. Aj v tomto období to tak môže byť, ale okrem toho môžu žiadať aj podnikatelia z iných oblastí, ktoré, dajme tomu, doplňajú oblasť alebo sektor cestovného ruchu a agroturizmu. To, či všetká energia, čas a peniaze investované do prípravy novej stratégie priniesú želané ovocie v podobe ďalšieho chodu miestnej akčnej skupiny LEU, sa ukáže už v priebehu prvých mesiacov roka 2016.